Snehuliaka si môžeme vyrobiť z rôznych materiálov. Nás však najviac oslovil prírodný, a to drevo. Preto ak doma kúrite drevom, táto výroba bude pre vás ideálna. Na začiatok môžete poprosiť ocka, aby vám niekoľko okrúhlych kúskov dreva pripravil. Na prípravu snehuliaka budeme potrebovať menší kúsok dreva, ktorý poslúži ako opora, 3 okrúhle kusy dreva na tvár a telo, 1 kruh dreva na spodnú časť klobúka a 1 dlhšie polienko na vrchnú časť klobúka. Ďalej budeme potrebovať kladivo, klince, pílku, kliešte, farebné papiere na vyzdobenie tváre, gombíky na telo a oči, ceruzu na vyznačenie, nožnice, lepidlo. Začneme prvým kúskom dreva, ktorý pripevníme klincami na prvý okrúhly kus. Poslúži nám ako pomôcka pre lepšiu stabilitu snehuliaka. Drevený kruh ako prvý základ dreva prevrátime a navrch upevníme ďalšie 2 klince. S klincov opatrne odstránime hlavičky. Vezmeme si ďalší drevený kruh a pripevníme ho navrch. Kladivom tento stredný kruh zatlčíme na klince. Tento postup zopakujeme a aj na stredný kruh zatlčíme ďalšie 2 klince, z ktorých odstránime hlavičky. Na ne nasadíme posledný kruh, ktorý slúži ako hlava, a rovnako zatlčíme na klince. Telo snehuliaka máme hotové. Teraz si pripravíme klobúk. Potrebujeme naň jeden okrúhly kúsok dreva a jedno dlhšie polienko. Na polienko umiestnime okrúhly kus dreva a pripevníme klincom. Otočíme ho a klobúk máme pripravený. Môžeme ho pripevniť na hlavu snehuliaka. Najskôr však na hlavu umiestnime ďalšie 2 klince a zatlčíme ich. Na klince nasadíme pripravený klobúk a zatlčíme na klince. Pripravíme si gombíky, ktoré použijeme na telo a tvár. Na jednotlivé gombíky použijeme lepidlo a nanesieme ho na zadnú stranu. Gombíky umiestnime na hlavu snehuliaka. Oči máme hotové a pokračujeme s telom. Postupujeme rovnako. Gombíky natreté lepidlom rovnomerne ukladáme na telo snehuliaka. Teraz si pripravíme nos a ústa. Na hrubší oranžový farebný výkres si nakreslíme nos v podobe mrkvy. Na ďalší, tmavší papier si nakreslíme ústa. Oba vystrihneme. Na nos aj ústa nanesieme lepidlo a pripevníme na tvár snehuliaka. Na záver si pripravíme kúsok látky, ktorá poslúži ako šál na krk. Látku obviažeme okolo snehuliaka a pekne vytvarujeme. Náš prírodný drevený snehuliak je hotový.